Or Eyeliner Richie bolo úplne úžasný v 80 rokoch a táto skladba je úplne fantastická, ktorú sme vám ponúkli ešte stále v rámci úvodu programu Stará na tvoj gramofón a dnešný večer. Veľmi sa teším na to, že budeme opäť odkazovať a vybavovať vaše odkazy prostredníctvom nášho éteru a verím tomu, že budete posielať. Buď teda na stara@fanradio.sk, po prípade to môžete poslať na SMS-kové číslo 70. Investícii, automobilky, ja. Switch up.